kiež Boh zamedzi duhovému Pride v Bratislave a uchráni Slovensko pred trestom Sodomy a Gomory a odpustí hriechy všetkým, ktorých sa chcú akýmkoľvek spôsobom zúčastniť tejto akcie. Sede bolestná Panna Mária a patronka Slovenska, oroduj za nás. Ja by som vás všetkých chcel naozaj na záver, pretože vidím, že ste statoční a bojujete aj s dažďom, vyzval k takej spoločnej modlitbe. Naozaj, my sme neprišli odsúdiť týchto bratov, sestry. My sme prišli povedať, že Boh je takisto ich pánom. My všetci sme zhrešili. Sme hriešni pred Bohom, každý jeden z nás. Ale my sme im prišli povedať, že majú nádej. Nádej v Ježišovi Kristovi. Nádej, že On je jediná spása. Nádej, že v ňom je vyslobodenie aj od hriechu homosexuality. A my chceme naozaj odkázať, aby sa nebáli. Chceme prosiť živého Boha, aby zoslal na Bratislavu dážď Ducha Svätého. Aby sa obrátil aspoň jeden z nich. Aby vydal svedectvo, že Ježiš Kristus je živý Pán a Boh. A teraz sa stížme k modlitbe a prosme spoločne. Najdrahší Ježišu, Najsvätejší Baránku Boží, Ty, ktorý si trpel za každého človeka, Ty, ktorý si v nesmiernej láske zostúpil na túto zem, aby si priniesol vykúpenie každému hriešníkovi, celému pokoleniu. Ty, ktorý si prišiel povedať o Otcovej sláve, ktorá čaká tých, ktorým uverili. Ty, ktorý si mocou svojej presvätej krvi vykúpil každého človeka z hriechu, vykúpil ho zo závislosti, vykúpil ho zo všetkých zdravotných problémov. Ty, ktorý si mocou svojich rán uzdravil každého človeka. Teba, Svätý Boží Baránku, prosíme, aby si na toto mesto, na Bratislavu, zoslal dážď svojho Svätého Ducha, dážď svojich milostí, Pane. Aby aj toto mesto pocítilo, Pane, lásku Boha, ktoré potrebuje. Pane, my prosíme za týchto nešťastných bratov a sestry, ktorí prídu do Bratislavy, aby prezentovali svoj vzťah, svoju hrdosť, Pane. My ťa prosíme, Pane, aby si bol Ty našou hrdosťou, aby si Ty bol, Pane, na prvom mieste v našom živote. A prosíme ťa, Pane, aby si sa postavil na prvé miesto v ich živote. Pane, my ťa odprosujeme za naše hriechy, za ich hriech, Pane, ktorého sa dopúšťajú. A tak, ako aj Matej, ktorého kameňovali, môžeme prosiť, Pane, Svätý Štefan, ktorého kameňovali, môžeme prosiť, Pane, nezapočítaj im tento hriech, Pane, priveď ich do večného kráľovstva. Amen. Na záver poprosím vás, pomodlíme sa, aspoň jedno zdravá z našej sedembolestnej Panne Márii, aby aj ona vyprosovala všetky milosti, ktoré potrebuje tento národ pre obrátenie a spásu. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A úplne na záver vás chcem poprosiť, sledujte naše stránky Združenia pre ochranu rodiny. Sú tam uvedené zákony, ktoré navrhujeme a ktoré chceme predložiť po voľbách prezidentovi, parlamentu, vláde. Pripomienkujte ich, dajte každý návrh, ktorý sa vám zdá dobrý, aby naozaj vyšiel návrh od tohto ľudu, nie od tých, ktorí nás zastupujú hore, ale od vás, ktorí máte Božie cítenie, ktorí máte cit pre rodinu. Nech vás Pán ochraňuje, nech vás Panna Mária ochraňuje a ďakujem za vašu státočnosť. Amen. Tak, a rozíďme sa v pokoji, nech vám Pán mocne žehná. Halelujá, halelujá. Ešte na záver si zaspievame jednu takú peknú pesničku. Aj napriek tomu, že prší, ale tento deň nám dal Pán. Amen. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán. Veselme sa i radujme sa v ňom, i radujme sa v ňom. Toto je deň, ktorý dal nám
Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Veselme sa i radujme sa v ňom. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Ktorý dal nám Pán. Ktorý dal nám Pán. Amen. A požehnanie Božie nech je s vami.